Folklórne internetové rádio Janko Hraško prišlo so zaujímavým nápadom, ako spojiť ľudové tradície, históriu a domáci cestovný ruch. Jeho zakladatelia v dobrodružnej výprave až na folklórny festival Východná vandrovali Slovenskom od 30. júna po trase Cisársko-kráľovskej historickej pošty, ktorá kedysi viedla aj Hlohovcom. 30. júna v úvodzovkách privandrovala na krásnom aute Cadillac skupinka vandrovníkov folklóristov, členov občianskeho združenia Folklór bez hraníc a redaktori folklórneho rádia Predmestský úrad Hlohovci, kde ich privítal primátor mesta Ján Dlhopolček. Nasledovala krátka prestávka na občerstvenie pri ľudových piesňach a skupinka sa pustila po ulici Milana Rastislava Štefánika, aby slávnostne položila na chodník dlaždicu s logom Magna Via. Keď budete prechádzať týmto miestom, vedzte, že tu kedysi zastavovali poštové dostavníky na trase Cisársko-kráľovskej pošty, ktorá vznikla v 16. storočí, aby spojila 5 krajín – Rakúsko, Slovensko, Ukrajinu, Maďarsko a Rumunsko. Zobrali sme si takú inšpiráciu z projektu zo 16. storočia, kedy Ferdinand I dal vyprojektovať spojnicu medzi Viedňou a sedmohradským mestom Sibiu, lebo ostatné prenasledovali Turci a vyčíňali, tak dal príkaz, aby to išlo po hornatých krajoch, aby sa prenášali správy. No a my teraz sme túto históriu vyhrabali, prenášame tiež správy, ale už internetom a iným spôsobom, ale tá história sa zachovať musí. A my sme si teda povedali, že po tejto trase, kade chodili tedy koče a prenášali správy, poštové koče, že teraz budú prenášať turisti informácie, to, čo vidia a čo zažili. Takže chceme pomocou týchto dlaždíc a pomocou tohoto značenia motivovať aj miestnych obyvateľov, aby sa snažili v službách pre turistov, pre cestovný ruch urobiť viacej, ako sa urobilo doteraz. Keby chcel niekto podporiť vaše občianske združenie, ako to môže urobiť? No, s tými 2% alebo darom môžeme prijímať dary, tak ako ostatní prijímajú. Sme riadne registrované, máme na stránkach alebo k dispozícii svoje adresy, kontakty, bankové číslo, takže by sme veľmi privítali, keby sa takí našli a že by nás bezprostredne podporili. Naviac chcem využiť túto miestnu televíziu, vyzvať podnikateľov v službách v meste Hlohovec, aby zarozmýšľali, či by na svojom zariadení, na svojom hoteli, penzióne nemohli mať tabuľku na stene, že sú v združení Magna Via a že poskytujú služby pre turistov, ktorí sú na tejto trase. Čiže jedna dlaždica by bola tam, kde sa turisti stretávajú na pešej zóne so sprievodcom a druhá dlaždica alebo ďalšie dlaždice by mohli byť na zariadeniach, ktoré poskytujú služby.